To vyzerá asi týždeň po výtere. Keď každý deň ráno tá voda vybehne na 3 hodiny, pokiaľ je mokré, o 2:00 je už zase takto, o 19:00 už znova pustia, vyjde sem a o 23:00 je už znova tu. Že ryba, keď sa neresí, tak aj keď sa niekde tuto vytrie, tak to všetko zostane na sucho. A takto je to posledných 10-15 rokov. Toto robia so slovenskými riekami vodohospodári, respektíve slovenské elektrárne. A potom, že sú vypustené priehrady, pretože v tom čase, keď tá voda ide, má elektrická energia väčšiu cenu. Po obede už nemá cenu, tak zastavia rieku.